tretej časti dokumentu Cesty na Sibír vyskúšame pravú ruskú saunu, vydáme sa autom do divokej tajgy, znova nasadneme na vlak a navštívime zaujímavé múzeum. V tomto mestskom parku sa nachádza nefunkčný satelit. Pôvodne to bol prísne strážený vojenský objekt, slúžiaci ako kľúčový komunikačný bod s Moskvou. Aj Marci to tu stále dýcha Vianocami. Vorkuta je tak hlboko v objati zimy, že sneh a mráz tu vydržia až do mája. No táto zimná krása nezakrie druhú tvár mesta. Vedľa sa totiž týčia ošarpané domy, ktoré sú tichým svedkom toho, ako sa na nich podpísal zub času. Toto je miestny trh. Všade naokolo je neporiadok a ticho a namiesto množstva stánkov tu stojí iba jeden predajca. Týmto miestom prechádza 67. rovnobežka. Dostať sa k nej vôbec nebolo ľahké. Aj keď vyzeráme na prvý pohľad pod vplyvom omamných a psychotropných látok, nebolo tomu tak, vôbec nebolo. Stojíme na mieste, ktoré je 200 km za polárnym kruhom, hlboko v Arktíde. Slnko síce svieti, no je tu celodenný mráz. So zapadajúcim slnkom sa však ochladzuje ešte viac. Narýchlo sme sa rozhodli, že pôjdeme do ruskej sauny. Je minus 20 asi. Poďme. Chladno. Majú otvorené. Keďže sa sauna nachádza na brehu jazera, voda v bazéne bola priamo odtiaľ, ale samozrejme zohriata. Mali sme saunu celú pre seba, tak sme si to užili, čo bolo perfektné. Баня, малиновый ты жар, березовый духмяный, да веничек пропарь. Ах, баня, ты добрая маманя, ах, русская ты баня, да разгони печаль. Ах, русская ты Ваня, да разгони печаль. Napíšte mi do komentu, či si mám dať zajtra vajíčka na tvrdo. Rýchlo! Alebo už je ráno? Rýchlo, Robo! Hej! Ráno sme dostali taký bláznivý nápad, že ísť len tak do tajgy, kde nič nie je. Pred nami bolo 100 km do dedinky Seida. Cesta cez tajgu je nepredvídateľná a nevedeli sme, ako dlho nám to bude trvať a či sa tam vôbec dostaneme. Ešte predtým, ako sme vyrazili, išiel Robo nakúpiť zásoby jedla a ja som zatiaľ z auta pozoroval zamrznutý život Vorkuty. Pri ceste sme si všimli nákladné autá naložené snehom. Smerovali na veľkú plochu, kam zvážali sneh z celého mesta. Z mesta sme odchádzali popri garážach zatarasených snehom.
opustených obchodov a rozsiahlych administratívnych budov. Ako posledný pohľad na Vorkutu sa nám naskytli staré, rozpadnuté výrobné haly. Cesta tajgou sa zdala byť prekvapivo jednoduchá. Šli sme po odrhnutej ceste a biely sneh pod kolesami mi dával pocit istoty. Nabral som odvahu a pridal na rýchlosti. No v tom ma prekvapili snehové jazyky, ktoré nafúkal vietor a dostali sme malilinký šmik. Kurňa! Robo! Jedna to! Našťastie sa mi podarilo dostať auto pod kontrolu a zišli sme z cesty iba prednými kolesami. Keby sme zapadli aj zadnými, tak by to bol asi veľký prúser, lebo neviem, ako by sme to vyťahovali, boli sme tam úplne sami. Keďže široko ďaleko nebol nikto, museli sme sa z tohto problému dostať sami. Jedinou možnosťou bolo spoľahnúť sa na Peťovú obrovskú silu. Díky, Peťo. Nenechávaj ma tu! Orientácia bola mimoriadne náročná, pretože krajina bola monotónna, všade len biely sneh a modrá obloha. Ešte horšie bolo, že palivo sa nám míňalo oveľa rýchlejšie, než sme predpokladali. Po 70 kilometroch sme sa preto radšej otočili a vrátili. Bohužiaľ sme sa museli otočiť, lebo nemáme už benzín. By nám nevystačil na cestu späť. Tu je zima. Dostali sme šialený nápad, že skúsime poslať pohľadnice na Slovensko, či vôbec prídu. Pobočku pošty sme našli v tom zelenom paneľáku. Ideme teraz na poštu. Помогу? Я сейчас зайду. Я сюда. No Robo, aké máš zážitky z pošty? Dobre, iba dobre. Pozitívny prístup od zlatej pani. Trošku som ju šokoval tým, že chcem poslať 2 pohľadnice na Slovensko. S tým sa ona ešte nestretla, chudiatko. Tá bola ochotná. Zavolala na druhú pobočku, pýtala sa kolegynky, ako čo. Tak jej poradila. Za 2 pohľadnice som zaplatil 200 rublov, čo sú asi 2 eurá. No a uvidíme, či to príde. Obe pohľadnice prišli presne o 28 dní. Idem do obchodu vedľa. A tam je naše autíčko.
V reštauráciách typu Stolovaja, kam sme chodievali, sa dalo najesť lacno a chutne. Hlavné jedlo s polievkou a nápojom nás vyšlo prepočte len na 5 eur. Keď som prechádzal opustenou bytovkou, hľadal som spomienky zanechané v čase. Cez rozbité okná sa dnu vkradol sneh a pokryl nábytok aj podlahu, ako by chcel prikryť ťažké spomienky. V izbách, kde kedysi žili rodiny, zostalo staré zariadenie, ktoré svedčilo o zašlých časoch. Bolo to miesto, kde sa čas zastavil a kde príroda pomaly preberala nadvládu nad tým, čo tu kedysi vytvoril človek. Ako som stúpal vyššie na poschodie, zrazu som sa ocitol v úplne inom svete. Schodisko sa premenilo na ľadovú jaskyňu, ktorú vytvorila príroda. Bolo celé pokryté hrubou vrstvou ľadu a vytváralo kúzelnú, no zároveň drsnú atmosféru. Posledný večer sme sa rozhodli stráviť v nočnej Vorkute. Bol to príjemný koniec nášho pobytu a zároveň sme to využili na nákup zásob a všetkého potrebného na zajtrajšiu dlhú cestu vlakom. To bolo z Vorkuty všetko. Zajtra odchádzame. Pred večierkou sme si dali partičku biliardu a zaspomínali na profesionálne časy, keď sme to bežne hrávali. Rado sa pozerať, ako nám to ide, že? Čakáme na autobus a ideme na železničnú stanicu. Cesta autobusom z centra na železničnú stanicu, vzdialenosť 4 km nás stála len 30 centov. Lístok sme si kúpili priamo u sprievodkyne, čo je tu stále úplne bežné. Sme na stanici. Na pol hodinku nám ide vlak. Hneď po príchode nás čo? Opäť kontrolovali. Prázdna čakáreň prezrádzala, že na našej trase bude málo cestujúcich. Jasnú cestu, chlapci!
Druhou zastávkou bola dedinka Seida, ktorá bola našim pôvodným cieľom na včerajšej ceste autom. Vtedy sme sa otočili a urobili sme dobre, keďže sme zistili, že tu nič nie je, iba tento malý bufet. Ten slúži ako jediný zdroj zásob pre približne 50 obyvateľov, ktorým sa jedlo a všetky zásoby dovážajú vlakom z Vorkuty, vzdialenej 100 kilometrov. Vymieniali nám lokomotívu a teraz ideme do Ázie, v podstate cez pohorie Ural, a to je najpomalší spoj v Rusku. 270 km pôjdeme 10 hodín. Lístok stál 6 eur a 10 hodín pôjdeme vlakom. Dobre, nie? V vlaku sme cestovali iba my a niekoľko zamestnancov ruských železníc. O 9:00 sme vyrazili z Vorkuty, sú 2 hodiny, 5 hodín ideme a sem ešte musíme ísť do Labitnangy. Čiže ani v polovičke nie sme. Ja som si celý čas myslel, že to je Braillovo písmo, ale že Robo mi to vysvetlil, že to je vlastne stopa, topánky, že keď si niekto nechce sadnúť, tak sa na to postaví, na tú misu. A ja, že je to Braillovo písmo. Presne v strede Uralu sme mali hodinovú prestávku. Je to fascinujúce miesto, ktoré leží na hranici 2 kontinentov, Európy a Ázie. A tak sme sa ocitli na najvýchodnejšom bode Európy. Tak sme na hraniciach Európy a Ázie. Presne v strede Uralu. Kým sa štíty Uralu týčia v našom okolí do výšky 800 metrov, samotný priesmik má neuveriteľne nízku nadmorskú výšku, len 200 metrov nad morom. Na každej stanici nás vítali túlavé psy, ktoré mali mená podľa farby svojej srsti. Tento sa napríklad volal Čorný. Pôjdeme ešte tým smerom ďalších 5 hodín do Labitnangy. Do Labitnangy sme dorazili o 9:00 večer. Ubytovanie sme si našli už počas cesty vo vlaku cez aplikáciu Ostrovok, niečo ako náš booking. Ideme na hotel, alebo kam ideme teraz? Ideme sa ubytovať proste. A konečne po 10 hodinách cestovania. Naša hostiteľka bola taká milá, že pre nás prišla autom na stanicu. Veľmi nám to pomohlo, lebo ubytovanie bolo na opačnom konci mesta. Na otázku, čo by sme mali vidieť, keď sme prišli, až sem sa usmiala a povedala, že nič. Že ona tu žije 40 rokov a tu nič nie je. A v takomto bytíku sme dneska prespali. Cena za noc bola 50 €, čo je na miestne pomery dosť vysoká cena,
ale je to spôsobené malou konkurenciou. Ráno sme vstávali s neistotou. Cesta do Salechardu mala byť našim ďalším cieľom, ale s prepravou to vyzeralo zložito. Na zástavke sa potvrdilo, čo sme už tušili. Autobusy tam vôbec nejazdia. Zástavky boli vyhrievané, vybavené USB konektormi a ako na mnohých miestach v Rusku, aj tu viseli plagáty s výzvou na vstup do armády. Našťastie sa nám podarilo stopnúť maršrutku, ktorá nás za 50 centov odviezla do 15 km vzdialeného Salechardu. Túto cestu sme pôvodne chceli absolvovať pešo cez rieku, ale buchli sme sa po vrecku a nechali sme sa pohodlne odviesť. Medzi týmito dvoma mestami neexistuje most cez rieku Ob. V lete premáva kompa a keď rieka zamrzne, doprava funguje priamo po lede. Kokos. Už sme v Salecharde. Salechard je jediné mesto na svete, ktoré sa rozprestiera priamo na polárnom kruhu. Plánujeme tu stráviť len jeden deň, no aj za tak krátky čas chceme preskúmať čo najviac. Na ubytovanie sme do centra mali asi pol hodinku pešo. Cestou sme prešli okolo pravoslavného chrámu, ktorý je s kapacitou 2000 ľudí najväčším kostolom v Arktíde. Znovu sme sa ubytovali v súkromí na okraji mesta. Všetko sa vybavilo online, čo bolo veľmi praktické. Nemuseli sme vypisovať žiadne papiere ako v hoteli. Kľúče boli v trezore, takže sme sa s majiteľom ani nemuseli stretnúť. Za 20 € sme dostali dve jednoducho zariadené izby. Našou prvou zastávkou bol park s ľadovými sochami a šmiklavkami. Viete, šmykať sa to je niečo, čo mám naozaj rád. Vyskúšal som 5-metrovú, no bola krátka a skôr pre deti. Nabral som teda odvahu a šiel na 15-metrovú šmiklavku. A to už bolo niečo. Spomenul som si na dni, keď som ako chlapec zlušil krížovky. Jedna otázka sa pravidelne opakovala. Rieka v Sovietskom zväze na dve. Oba. Vtedy som si neuvedomoval, že jedného dňa budem stáť priamo na jej brehu. Bol to zvláštny pocit vrátiť sa v myšlienkách do detstva a stáť z očí v oči niečomu, čo bolo kedysi len slovom v krížovke. To, čo som potom uvidel, ma úplne dojalo. Ako som vám už spomínal, šmýkať sa je moja radosť a zároveň slabosť. Z kopca nad riekou sa dalo zísť na pneumatikách a to som samozrejme nemohol vynechať. Ale poď! To je úžasná krajina. Po prechádzke mestom sme sa zastavili v Šemanovského múzeu. Okrem expozícií venovanej histórii regiónu je jeho najväčšou pýchou mamutí sál. Dominantou sú dokonale zachované mláďatá mamuta menom Maša a Ľuba, ktoré objavili pastieri sovov pri brehu rieky Ob. Sú staré viac ako 40 000 rokov a ich nález sa stal celosvetovou senzáciou.
Pôvodní obyvatelia tohto regiónu sa volajú Nenci a žili v takýchto tradičných stanoch, ktoré sa nazývajú čum. Ako pastieri sebou viedli kočovný život a mnohí z nich žijú v izolácii dodnes. Ich zručnosť sa prejavila aj v loveckých nástrojoch, ako sú luky a kuše, ktoré si sami vyrábali. Ďalšia zaujímavá expozícia je múmia polárneho princa stará 1000 rokov. Ide o 16-ročného chlapca, ktorý bol vďaka mrazivým podmienkám dokonale zachovaný v ľade. A sú tu zvieratká. V okolí Salechardu žijú zvieratá dokonale prispôsobené chladu, ako sú soby polárne, ktoré sú pre miestnych obyvateľov kľúčové. V hojnom počte tu žijú medvede, polárne líšky a vlci. Jakutský kôň sa využíva ako ťažné zviera a tiež zdroj mäsa. Pižmon severský dokáže odolať aj minus 60 stupňovým mrazom. Toto múzeum sa fakt oplatilo vidieť. Asi kilometr za mestom sa nachádza monument, ktorý označuje miesto, kde prechádza severný polárny kruh. Presne tady to vedie severný polárny kruh. My si vodňa žijem vieta v paneláku. Tam vonku bolo mrazivo, hlásili až minus 30 stupňov. A kam sme sa vybrali na druhý deň, to sa dozviete v 4. časti.